zavreli dvere, ale ostatného sa nedotkli. A vy demokrati toto búrate? Je toto normálne? Išiel som za pánom dekanom, ktorý keď bol Slovák, by sa volal Kostolák, ale nie Kostelák. Pán dekan, nedovolte to. Viete, čo im povedal? Už oltáre nemajú význam, lebo teraz sa už druhé obecné oltáre kňazi skúšia tvárou, veriaci. Hovorím, áno, pán dekan, tak ja vám hovorím, na druhý deň dajte tento oltár na Novecký zbúrať, to už nepotrebujete. Dajte aj v Levoči, ten čo je unikát. Dajte aj v chráme svätého Petra zbúrať oltár, už je nepotrebné. Už aj na tom stoliku, tam ten Novecký oltár nehaj. Tak vidíte tak nervózno, že on nech oltár mám. Anglika mi povedal, poďte už preč. Tak som zvýhnul, ako som to mnou dokončil. No ale on má trošku, tak ako sa zvíhal, keď bol tak na to telkou, takým ďalšom, 20 cm ryb, no tak rybu, že sa druhý raz tretí. To bola symbolika tu nás. Tedy náš mi hovorí, páne, keď nie kľudne, ja zmietnem všetko, kľudne mi povedzte, že už nevidím preč, nemusíte takto stávať a pritom ešte takto si môžete uvidieť. Takže s Pánom Bohom. Takže ja by ste vedeli. No a toto sa mi podarilo. Pri tých rekonštrukčných prácach pozrel som, a tam bol Andrej Hlinka na pôvodnom vodca národa. A za rekonštrukčných prácach vidí Andrej Hlinka, otec národa. O, a toto je rekonštrukcia. Že tam bol vodca. Písal som. A potom toto, čo to bol za dekanom, že mi nedovolili zbúrať ten oltár, potom keď som nepochodil do dekana, to som napísal na iského. To mi ani noží. Ma už je zaredoval srdce, tak mi sa srdce. Ale toto sa mi podarilo, že mi nakoniec dali. Keď už keď chcete, si dajte tú zmenu, tak dajte vodce a otce slovenského národa. No, takže táto socha bola, tá prežila krásne, tá bola zakopaná v zemi, prežila celý komunizmus, potom ju vyhrávali múdri ľudia, ju zakopali, je to krásne. Idú vo tom tele. Keď bolo tých 100 000 Slovákov, ja som sa vtedy, keď som bol mladší, angažoval som sa, krestil som, robil som, čo som len mohol, hej, a oni si hovorili takí zahraniční Slováci, výma, že reči ako Hlinka, aj Žužo Berkaj. Takže všelijakú literatúru z Kanady, Ameriky, ja som to hltal. Roztedy na čerství a živými tými somarinami, a teraz si pretrváme ďalej, takže ten Kováč, Dušan Kováč, teda čo povie, to keby koza zožrala, tak ju roztrhne, také somariny tá najväčšia sprostosť, Štefán Hydraj postrelený, Štefán Hydraj miloval zlatu, čemu? On dostal také bolesti v tom lietadle, že on vyskočil od bolesti, hej, a tí ostatní, čo sme sedeli, tiež vyskočili za Dušana Kováča, a lietadlu, ktoré tam prišlo, to tak aj ono spadlo. Takúto krajinu povie jeden historik. Takže tak. Tomu temu. Toto je malba toho pána, čo vám... Keď to černováte, to je. Aj to druhá. To je. Aby ste vedeli. To je, no. No tak, o tom tele. Veľký môj. Tak 100 000, hej, a teraz ja som sa tak, ako teraz som sa pohyboval, a tí zahraniční, vy ste pán Pavličko, áno. Vy ste prečo na to? Hej. Tak viete čo? Že ste takí národové, ďakujem, to je celkový národov, to je to Slováč. Tak vám niečo povieme o tele, ja som sa povedal, konec, že budem vedieť. A on mi hovorí, viete čo? Čo ako ste dobrí, povedať vám nemôžem, presne, ale sú dobrí teórie. Ale môžem vám povedať to ja hovorím vám. I to šírte ďalej. Sú 5 vysoko postavení cirkevní hodnostári, jeden je v Kanade, jeden je včera v Súrisku alebo po svete. Keď jeden sú starší, tak keď jeden si zomre, doplní sa ďalší. Preto sú 5, lebo každý rok hlasujú. Najprv každý cestuje na Slovensku a zistuje, aká je politická situácia na Slovensku. Či môžu povedať, kde
telo Andreja Miku sa nachádza. A zatiaľ od toho roku, ako ho nazývame, obnovenia Slovenskej republiky, je vzniku, nič nemôže vzniknúť vaľať. Od toho dátumu sa stretajú každý rok a nikdy nezahlasovali tak, že by mohli prezradiť, kde telo leží. Ale že ste to vy, tak vám poviem niečo. Nie je ďaleko od toho. Na to bolo všetko. Tak ja rozmýšľam, to sa možno mýlim, keď on ležal v dome svätého Martina v Bratislave a keď prišli Rusi v 68. Oni vedeli, tí ľudia, tak museli ho šikovne odpratať preč, aby ho nezličili. No kde je najbližšie od Bratislava? Čo je najbližšie od Bratislava? No dom svätého Štefana vo Viedni. Podľa mňa leží v krypte vo Viedni. Čarnogórsky, keď sa dostal po celom Slovensku všetky kostoly prevrtal, všetky krypty a hľadal ho. Prečo? Že on chcel vyzdvihnúť na piadestal, on žid, že by ho zničil. Takže tak. Co z týchto KGB, týchto nie. To sú všetko zahraničí. Ale rozumí, nie, to sú všetko slova, ale žijúci v zahraničí. Takže ani jeden sú spôsobia všetko. Chcel dodať vlastne prečo asi tak vám ľudí, prečo nechcú odhaliť to telo, lebo aj za života Andreja Miku bolo spáchaných niekoľko pokusov, ale zdá sa, že žiadne dáty spáchaný a sociálny demokrat a dneska máme stále vládne, No ja ešte môžem išlo, tu na, to viem už neodkiaľ som tej povedal, ešte som nežil, ale tí, čo žili, moja stará mama a tak ďalej, tetka, tak tu na, keď telo ležalo, tak tu boli kazárne, tam boli vojaci. Tu na, čo je tá diera, tam v tom opornom, čo by sa tá diera oddialila, keď to robili dole, viete, že to oporný múr dole. Tak je otvor je tam. Ježiš to, keď to zbadali, ale sa tam pchali, že to fajne, že tam mysleli, že čo tam bude, hej. A to bolo nič, tam mal jeden byt, strážka, tam bol strážka, to bol jeho zamestnanie, strážka mal dole, a on sa mal byt. A v tej diere mal pivnicu. Takže to je také celkom prozaické, hej. Ale vojaci, pretože to bola Slovenská armáda, bola Slovenská republika, tu sa striedané, lebo dvere boli neotvorené, oni mali len mreže, také tyčky, také, ja som to ešte videl, aby tak tam mohol prúdiť vzduch. Teraz toto taký zatvorili, tak to je teraz to všetko predtým, keď otvoria, tak nie, ale keď to zatvorili. A strážka, oni stále vždy dvaja vojaci strážky, normálne českú stráž a po hodine prišiel žid, výmena stráži, a to bol pekná taká ceremonia, takto podstúpiť, no ale to v prípade, keby tu nás už ležalo jeho telo. Bude. No ale keď. Zatiaľ. Teraz je taká situácia, že si mohla, keby ho to čo by, koľko by to vydržalo. No tu máš vôbec nevrúcný prezior, by sa musela znovu robiť rekonštrukcia. Ja viem, že chyba. Za týmto múrom, to by sa muselo všetko vybrať, aha, tak poďme. Hej, Slováci, ešte naša Slovenská žije, pokiaľ nás